Toto dáme Pelt Traderovi. Toto. Čo? Mamut toto. To dám ja. Ako pozriem to. Toto, pozri. Aha, pozriem to. Ale ja to chcę, daj mi to. Napnie tu. Ďakujem. Ty pozbieraj miesto. To keď dokončíš že Pelt Trader, dáš mu Bear Trap, to Bear, however, daj do Campfire dačo, prosím ťa. Kanister dám, okej? Dala jeden. A ja dám. Tak. Rob mrázničku, vole. Mám upiecť plivky? Ale z obyčajných mesa, zo stekovne. Ani stekli. Ani z toho mamutového, že? On tiež pridáva tak ako teklica. Z obyčajného, okej. Tak vidíš, konec skoro poprvýkrát našla mamuta. Nie, poprvýkrát. Ale lavového, ty a priviesť ho sem. Áno, už som to robila. Viackrát, nie len. A vykraftíme oil drill. Šetríme si na ňo. Halo. Želzo je ťažké získať sa do toho. A tu, kde je ten halloweensky crockpot? No tu je v craftingu, ja ho nechcem craftingu, lebo to len dáva tú energiu a nedáva to nič. Kde je? Ja ho mám, ty nie. Dávaj polievky do poličky, prosím. Budeme atakovať tie jedné. Dovarím potom, teraz sa postreme. A teraz sa tu skúšou. Je to super. To je všetko. Či Skúšou. je? A sviečka. To... Teraz ju ja berem, si vrátim. Dobre, kľudne. Poď sa mi, tu je dom. Prosím? Tu je dom, čo... Idem. Tu je to len jeden mi otvoril. Čo mi dáš, kapušku? No super, vidím, jak tekvica. On mi dal črík. Dobre, a ja to skúsim. Ahoj, Ford Trader. On ti dá črík. No, už nemám. Treat! Co ti dal? Do pánočky. Môže mi... Pomoc! Fúch. Jej, mám to pánočky. Počkaj, naspoň. Ideme pre to jeho, ako sa volá, mamut. Teraz nie. Jej, ako sa mi pekne skáče. Dobre. Vidíš tam, kde sa tu upgrade? A ešte sa mi to nedá. A tak idem. Mohla by sa mi. Kde je to označené aj. Je, ako sa mi rýchlo beží. Ja to mám spí. Banka! Banka! Tam už som bola. Á, máš pravdu. A to kovadlina, aha. Idem do kovadliny. Čauko. Bum. Ja som na kovadline, pozri. A nudno sa s tým. Wow. Bum, bum.
Domček. Zabila Fabio. Je tu láfie kvičiek. Idem pre teba. Nechoď pre mňa. Medkit mám. Iba ma oživ, to je všetko. Ja tam chcem byť na tom mieste. Môžem ťa uživiť medkitom, čo mi padol teraz. Ja sa upgrade falty, áno, zober medkit. Ale najprv zabij. Si oživená. Alfa Buka zabij. Hal, si oživená. Ale ja som inde. Však to si. Ma oživ teraz, nie som oživená ešte. Však ja som ťa už toto urobila však. Á, konečne. Zdravaj. Ja som bola v tej kovadline, vieš. Toto čo je. Veľa tekrička, taký domček, kde je veľa tekrička. Ja ho zabijem. Ježiši, nie. Hladný jeleň bude. Nie. Dávaj si pozor, bude hladný jeleň. Faj. Ja zdechnem. Ne. Počkaj, zdrhám. Mne to seká. Nie. Chudera. Fuj, vypadni ty jeden ošklivý zmrdek. Pekne si toto urobila, bejsku. Jej stany vedľa seba. To tak aj bude. Nedáš som Veronika k postelom farmu? Pekne si to urobila. Tak to prežijeme veľa dní. Naša bejs. Idem pre mamuta. Tak idem pre mamuta. Ale nezdechnem. Ideš so mnou. Nebo mám to pod kontrolou. Ja? Prosím, poď ma oživiť. Kedy jelen pridáva iba na 2 hity. Sredeckých vukov inde. Zavadzajú mi tu. Dobre, dám si ich inde. Niekam vonku, nie do blízky. Segok. Ale poď ma oživiť. Poď ma oživiť, aby si Môžem to tu upratať? Kus musíš zdechnúť. Fuj, ale to bolo nechutné. To bolo Aspoň do toho sa to varí. Keď budeme robiť diela, to bude part 4. No, nechutné. Kto ťa zabil? Jelen. Verón, a raz, keď som išla von, ešte tam nepísal, že Barón sa zabudol a že tam si tam objavil pred môjim ksichtom. Nemyslím vážne. Hľadajme mamuta. A mamut!
Mamut. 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 Zalez. Pomagam. Pomoc, nie zasyka, może być. Okej. Nie za mną, gdzie jest ty? Wszak tu. Wiem, dobra, wiem. Żeby się wyta. No, to kto? Kiedy z tobą? Nie, nachodał. Ja mam mało żywotów. Help me. Je to. No teraz odbieram. Proszę, mamut pod kontrolą. Chodzić tutaj. Bo kosy idziemy dać precz. Nie zabijmy każdego zajaca, co tu będzie. Będą jaki mamy mali ogień. No i co? Tekwice. No tutaj. No, mam si ich dać kam. Tych bokov. Kam si ich mám dať? Ukážem ti, počkaj. No, poza mnou. Ako mám ísť von? Čo, ak sa zabijú, keď pôjdu do pasce? Ukáž, skús. Skúsim, ale iba jedného, aby som neprišla o vlka. Poď ty. Nie. Fúch. Semka ku stanom. Dobre, ty si tu na chvíľu sadne. Tak so mnou. A teraz aj ty ideš. Honey a baby. Kam? Tuto, kde som ja. Kde si? Kde sú stany? Stráži detí. Tuto je stojí. Tuto ich tak vedľa seba. A oni sa tam zasekli, ale. Poďte. Môžete láskavo ísť. Jeden poď. Ale čo nejdu? Kde si? Oni si tam berom zasekli, keby dačo. Konečne idú za mnou. Okay. Idem do ového Baumana svedať, niečo tam chcem. Idem pre mamuta ďalšieho. Som veľa mamutov, keby dača, ale vraj iba dvaja. A toto bol druhý. A poďme, urobíme oil drill, keď budeme mať na to. Že? Keď budeme mať na to? Som spalila uhlie, beruška. Chcem ísť do tej pyramídy, ale neviem nájsť ani. Pyramidy. Kde svalíš do sopky. Ja do sopky. Pomoc! Pomoc! Sviečka. Pomoc, ja asi za... Ja...
Mám sviečku. Ja umriem. Ide po mne nejak veľa alfa vlkov. Ide po mne. Dobre, ale ak ma jelen zabije, alebo baran, som mŕtvá, mám jeden hit už. Kde si? Som tu na vladovom. Ty si vladovom? Ja vidím ťa. Aha, ja vidím ťa. Crossbow. Čo? Čo ti padlo? Kúš? Kúš? Dobre, ideme zapáliť sviečku. No poď. Poď. Píšem si. Postaraj sa skúšal. OK? Teraz musíš sa odposlať. Čo ich to nezabilo? Na 2 hity. Konečne. Kuša mŕtva! Ale ja umriem zase. Sviečka! Pozbieraj budem do zoričky. Hotovo. Máme to. Máme to, Veron. Sviečky dojde do zoričky. 2 až sviečky padli. Jednu mám u seba. Poďme zapáliť, halo. Nestíhame už do 2 sekundy. Zri sem daj sviečku. Okay. Sára, sviečky sem! Sem daj sviečky. 2 sú moje... Čo je tretia? Aha. 2 sú moje, 2 sú tvoje. Robíš prosím biofúlej. Idem váriť veľký. Natáčam 53 sekúnd. Jej, máme angličtinu v piatok a zajtra s Milákom. Evo Milka je však na dovolenke. Takže mám spojenú angličtinu s prvou skupinou. Budem mať koncert vo Voice Chatu, skáče za Voice Chat, I like to be cool. Let's please activate koncert. I like to be cool. A vo Voice Chatu. Cez disko Voice Chat. A bude kacej koncert Labubu. Tuto doma. A natočím ho na YouTube aj. Poďme v noci zapaliť. Máme malý oheň, Oriad. Rozdechnem sa. Máme veľký, malý oheň, Veron. Dám tam kanistre, OK. 3 kanistre, môžem?
X2. No máme level. Vidíš, to zostane. Dobre, dal som tam Mne sa dve. nechce hrať. Nie, máme všetko. Hraj sa sám. Ja to sama nezvládnem, chápeš? Prosím, nelivuj sa. Idem ťa iba A oživiť. už hráme dlho. Berom, však veľa dní chceš.